Folkloristami zo Suberca pre vás pripravilo živý vstup, ktorý je zameraný na pestovanie plodín a chov dobytka v minulosti. Život a práca roľníkov na Orave sa od najstarších čias viazali s obradmi a úkonmi, ktoré boli predovšetkým zamerané na existenciu samotného človeka. Poď, žena moja, odstavím trošku, idem pre Oravačo. Mám už zapriahnutú. Chvála Bohu, ja neviem, či neskoro nejdeš. Tak ty sa vlastne mi dáš čo dopoľa. Mám, ale najprv si musíš ten volátnik zobrať, pošíbať statek, aby ho nejaká pľáka nezobrala. Zobrem si aj tie slaninky a... Hej, no ty si zober slaninky, ale ty len na seba furt myslíš. A vajce som ti navarila, aby si statek takto pošúchal, že by taký tučný bol ako to vajce. A dobrá, ty tiež... Maňúrky, aby nám tú úrodu nejaká tá pľága nezobrala, alebo nejaká hnilova, lebo tie myšiska jedné. Idem ja, lebo slnko je vysoko. Hej, ale pobere sa aj po to večer. Musím na teba požívať, aby si zdravá bola. A deti si zamluval, nejakú taká pľága zobere ty, len ich pošiv, dobre, počkaj, ja ešte pošiv. Lepšie. Aj treba. Aj teba, že by si bol. Dobre, že by si mal nejakú pľagu nechytil. No idem, ja tomu zapravu. Dobre, ide už. Pohom. Dneska nám treba ísť kapustu sadiť. Aj bielu šatku si musím nájsť, že by ju tiež nejaká pľaga nezobrala, aby boli dobre, lebo keby sme biele šatky nemali, určite by len také hlubiska hrozne narástli ako chlapiska. A chcela som ešte povedať, treba nám, veru, dobre, že ideme dneska v sobotu, lebo keby sme išli pétek je mužský deň, ten pétek však, taký by nám ani neviem, či to zeme nenarástli, ako mám priesady. Priesada už vysoká, tak už by sa nemalo tak sadiť, priesady majú byť v takom akurátnom stave. Joj, ale keď mi vyhúkla mi naraz, veď polievam, no vyhúklo, no myslíme len teraz ísť. Potom ti vyhúkne takisto do hlúba, ako si povedala v minulosti, ženy dbali na tom, aby išli sadiť a práve dneska je ideálny čas, lebo išli sadiť v deň, ktorý je ženského rodu. Dneska je sobota, tak už ani lepšie nemôže byť. No, a jedine streda, tá sobota, tá nedeľa. Keby si ten útorok, ten štvrtok, ten piatok, už narástol by, ako si povedala, len ten hlúb. Veru. Dobre, idem suseda tú šatku bielu hľadať. No len choď, aby tam neboli dajakí škodcovia, aby bola kapusta pekná, biela, aby neprišli gusenice, ktorá v podstate bola taká, že naozaj bez nej sa nedalo existovať, neslúžila tak na varenie, na stravu, ale v podstate na oblečenie bol ľan alebo konope. Ale vo väčšom sa pestoval na Orave ľan. Ľan, ako viete, po spracovaní sa využíva na výrobu textíly. Už ale viem, kde sa ti fláka. No veď, ľan treba sadiť, a ty kade chodíš? Poránu už mám, idem. No hej, poránu už máš, keď som ti pohovoril, ja myslela pohovorať, čo si sa tu húlal, kde si. Však suseda, no povedz. Áno, akože. Áno, veď to zanedbal dám. Videla, ako som musela ja orať, akým si sa ty, odkiaľ si... Krč mi, i tak dlho. Ale vy toho s kamarátmi som sa zasediel. No vidíš to, tak aspoň chodil rúče, ľanu nasadil, lebo to je čisto chlapská robota. No a či si pamätáš, aké boli tie cagle, tie cencule tej kuzi. Až po samú zem, skoro. Cencule, hej. A ja som veru na zábave, do vysoka vyskakovala, aj na stole som tancovala, veď si ma videla. Že by len ten ľan tolí narástol, veď? Na pošáku sa tam bávali, no. No, ale lebo si nevládam, tak s kým som mala? Sama som si zatancovala. A keď išli už muži siať, pretože siatie ráno bola mužská robota, museli pozerať na vysoký kopec. No a tu ich máme dosť.
aby teda zasa tá mágia tej podobnosti vysoký kopec, vysoký lan sa preniesla aj na túto plodinu. Veru, veru, suseda, dobre vravíš. Ale poďme sa mi teraz na tú jar vrátiť a o tých bylinkách, kde nám deti zatancujú. Som to môžem akúť zapadne. Jo, len čo ty ber a domov sa potom rovno poberaj. Poďme, dievky, do kola!